Sama w krikot i skoczył sam! Je to moja láska, ty kokot! Zvolnuté! Hej, Robi! Dáš mi trochu ochutnať? Robíš si srandu? Celý deň som nežral, ty dement. To chutené meso. To má rád. Nedotýkaj sa mojich nugetiek, ty kokot! Vieš čo, chlapče? Ty a tvoj sprostý pes máte padáka. A ty tiež, Robi. O mojom psovi takto hovoriť nebudeš, ty pičus! Takúto robotu si strč do ryči! Idem si po sociálne dávky! Áno, ty pičus! Hej, Rickard! Máš padáka, kurva! Hej, Rickard? Žartujem. Iba žartujem. Hej, Rickard! Ale ty fakt letíš. Môžem si nechať len najlepších. A tvoju matku som pojebal do ryti. Len aby si vedel. A teraz padaj, Rickard. Zmizni už, Rickard. Pozdrav mamičku. Masové prepúšťanie spôsobené finančnou krízou. Piči, aj mňa dnes prepustili. Vydrba nás prostá kríža. Každopádne by si mala začať viac pracovať. Preskočilo ti? Už teraz robím v obchode 6 dní v týždni. Ako mám asi pracovať viac? Čo ja viem, že by 7 dní? Čo si urobil ty za posledný štvrť rok, čo tu bývaš? Nezajebal som si. To viem. Prosím? Sme spolu 13 týždňov a mám dovolenú iba prstovačku. No nemám pravdu. Fajnovka. Čo je? Prst chceš, ale vtáka nie? To je ako by si bola ešte pana. Vidíš zase nič. Posúďte sami. Ty vydrbaný fízli. Oni to nenechajú tak. Čo keď po nás pôjdu? A čo potom? Nech sem len prídu. Znova ich zmlátime tých buzerantov. Ha! Vrazíme im do držky. Sledujte. Ja to upracem. No čo? Však je to parádne, čo poviete? Ha, ha.